Po dvoch mesiacoch oddychu sa žiaci na celom Slovensku vrátili opäť do školských lavíc. Inak tomu nebolo ani na gymnáziu Milana Rastislava Štefánika, kde odštartovalo nový školský rok viac ako 360 študentov. Takže ja by som chcel privítať všetkých prítomných na začiatku školského roka na pôde gymnázia Milana Rastislava Štefánika. Takže troška s malým oneskorením, ale predsa zahajujeme tento školský rok 2022-2023. Po dvoch rokoch, kedy vyučovanie na školách obmedzovala pandémia koronavírusu, tento školský rok odštartovali žiaci a pedagógovia štandardne prezenčnou formou. Tak ja dúfam, že naozaj tá situácia dovolí, aby sa prezenčné vyučovanie aby prebiehalo čo najdlhšie počas školského roka. Čo sa týka počtu študentov, máme 362 študentov, čo ma veľmi teší, že ten počet každoročne stúpa, narastá. Na gymnáziu Milana Rastislava Štefánika budú mať v novom školskom roku naplnenú kapacitu žiakov vo všetkých formách štúdia, ktoré škola ponúka. Takže v školskom roku 2022-2023 budeme mať naplnenú 8-ročnú sekciu, čo od prímy až po oktávu. Čo sa týka štvoročného štúdia, takisto bude plná od prvého ročníka po štvrtý ročník. A bilingválna sekcia, máme teraz najstarších štvrtákov. A v bilingválnej sekcii budeme mať plný stav až ročníku v školskom roku 2023-2024, kedy bude obsadených všetkých 5 tried. V novom školskom roku už budú prichádzať študenti do areálu gymnázia novým vstupom, ktorý je však aktuálne stále vo výstavbe. Ukončenie výstavby je do 1. oktobra, takže v podstate zhotoviteľ ešte má nejaký čas, nejakú chvíľu má čas vlastne na realizáciu, ale slúbil, že sa to bude snažiť urobiť ešte pred 1. oktobrom. A čo želá riaditeľ gymnázia svojim študentom a pedagógom do nového školského roku? Pevné zdravie počas celého školského roka všetkým študentom, všetkým pedagógom, zamestnancom, či už našej školy, alebo vlastne všetkým v školstve. David Svitač, Televízia Pohoda.